Dobrý deň. Volám sa Slavka Raškovič a som somelierka a manažerka dvoch reštaurácií v Batizovciach pod Vysokými Tatrami, Gašperov Mlyn a Moment Bistro a ubytovanie. Gašperov Mlyn je zameraný na zážitkovú gastronómiu, ponúkame tu degustačné menu a tiež párovanie vín. Naopak Bistro Moment je vhodné na každodennú návštevu pre milovníkov dobrého jedla. Somelierstvu sa venujem už od roku 2013 a v posledných rokoch sa mi podarilo ukončiť štúdium na inštitúte Wine and Spirits Education Trust, konkrétne na Wine Academy Österreich v Ruste. A takisto som za posledné roky zaznamenala niekoľko somelierských úspechov. Asi taký najväčší môj somelierský úspech je to, že som v roku 2019 získala ocenenie Somelier roka, za čo som veľmi vďačná. Butikové vinárstvo Tajná sledujem už niekoľko rokov. Zaujalo ma už svojim názvom, pretože na mňa pôsobí trochu tajomne, hoci teda ide o rovnomenný názov obce, v ktorej teda toto vinárstvo sídli. Veľmi sa mi páči, že na e-shope vinárstva Tajná dokážete nájsť rôzne ochutnávkové sety, alebo teda sety vín. Je to podľa mňa veľmi zaujímavá príležitosť, ako ochutnať viacero vín naraz. Takisto sa mi páči, že na e-shope tohto vinárstva nájdete vždy aj nejakú zaujímavú akciu, či už to rôzne ochutnávky alebo iné eventy, ktoré organizujú u seba vo vinárstve. V poslednej dobe som mala možnosť ochutnať dve vína z portfólia vinárstva Tajná. Obe sú cuvé, jedno cuvé je Secret Reserva, je to vlastne cuvé štyroch modrých odrôd, a takisto cuvé Sari, čo je vlastne cuvé dvoch bielých odrôd. Kým cuvé Secret Reserva je cuvé štyroch odrôd, konkrétne teda Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot a Dunaj. Cuvé Sari je cuvé dvoch odrôd Semillon a Sauvignon Blanc. Tým, že sa vlastne stretávam s hostiami a teda naše vína, ktoré ponúkame u nás v Gašperovom vine, medzi ktoré teda patria aj vína z vinárstva Tajná, často sa stretávam teda s otázkou našich hostí, prečo existujú teda nejaké cuvé alebo nejaké blendy rôznych odrôd. Podľa mňa odpoveď je veľmi jednoduchá. My na Slovensku možno na to nie sme celkom zvyknutí, ale v zahraničí je to úplne bežné. A každá odroda, ktorú teda vinár má k dispozícii, má nejaké svoje vlastnosti alebo nejaké charakteristické črty, ktoré dokáže teda vínu priniesť. A keď ich vieme zmiešať, alebo teda vieme urobiť nejakým pomerom nejakú kúpáž, alebo teda kuvé, tak dokážeme z každej tej odrody takým nejakým premysleným spôsobom alebo tou premyslenou prácou vinára do vína preniesť práve tie krásne charakteristické črty jednotlivých odrod. Keď som si pozerala vlastne tú odrodovú skladbu týchto vín, tak som si uvedomila, že je to veľmi podobné ako vlastne vytváranie tých blendov alebo teda to kupážovanie, ktoré robia vinári v oblasti Bordeaux. V oblasti Bordeaux sa najčastejšie nachádzajú práve odrody ako je Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc a práve cuvée Secret Reserva je cuvée týchto troch odrod, plus je tam aj niečo také naše slovenské, teda ten náš Dunaj, hoci sú to iba necelé 3%. Víno Secret Reserva, teda cuvée Secret Reserva z ročníka 2013 je naozaj krásnym exemplárom vína, kde naozaj každá tá modrá odroda priniesla do vína a dala mu to pekné, čo dokáže vlastne takýto zmesi alebo takémuto cuvée dať. Kým Cabernet Franc dáva tomu vínu takú nejakú jemnosť, takú eleganciu, Cabernet Sauvignon zase má veľmi príjemnú aromatiku po čiernom lesnom ovoci. Merlot zase dokáže do blendu priniesť také telo, nejakú takú mohutnosť a takisto taniny. A ako som už spomínala, ten Dunaj, to je také niečo naše slovenské, takže sa mi veľmi páči, že práve aj táto odroda má v tomto cuvée zastúpenie. Ak by som mohla odporučiť toto víno k nejakému jedlu, tak u nás v reštaurácii by som to pravdepodobne ponúkla k nejakému stejku z divinového mesa. Ak však budete doma variť, alebo teda doma si pripravovať nejaké jedlá, samozrejme, ak zvládnete steak, myslím, že sa to bude fantasticky hodiť. Ale ak by ste chceli niečo jednoduchšie, som presvedčená o tom, že k akejkoľvek divine alebo pernatej zverine sa toto víno bude fantasticky hodiť. Pokiaľ ide o cuvée Sari, ako som spomínala, je to cuvée dvoch bielých odrôd, konkrétne je to Semillon a Sauvignon Blanc. Semillon je v tomto prípade tá väčšinová časť, konkrétne 60%, 40% je Sauvignon Blanc. Takisto táto odrodová skladba je typická pre Bordeaux a
Prečo Francúzi napríklad miešajú tieto dve odrody? No je to práve preto, že kým Semillon je taký pomerne, možno nie je taký aromatický a možno nemá takú kyselinku, tak práve naopak ten Sauvignon Blanc má veľmi výraznú, príjemnú, vysokú kyselinku. A takisto ten Sauvignon Blanc je veľmi typický takými tými herbálnymi arómami, ako je napríklad žihľava, alebo egreš, alebo bazový kvet, alebo teda celkovo nejaké také biele kvetinky, ktoré rastú, alebo teda kvitnú na jar. A práve táto výraznosť Sauvignon Blanc dokáže tomu Semillonu priniesť, alebo teda ho tak nejak vyvážiť. A zase Semillon je vynikajúca odroda, ktorá má vysoký potenciál zrenia. Preto vlastne aj toto cuvée Sarri je veľmi vhodné aj na nejakú fľašovú zrelosť, alebo teda na nejakú archiváciu. Ale ak sa ho rozhodnete napárovať si k jedlu, tak ja osobne by som ho jednoznačne napárovala k nejakým ušľachtilým rybám, ako je napríklad jeseter alebo sumec. Alebo keď budete si samozrejme variť doma, pretože tieto ryby možno tiež nie sú úplne k dispozícii, tak by som odporúčala urobiť si možno nejaké naozaj cestoviny, do ktorých dáte pre vás vzácne suroviny, ako je napríklad špargľa, alebo ak máte možno k dispozícii nejakú hľuzovku alebo hľuzovkový olej. Takisto, ak máte možno nejaké vlastné zásoby, naozaj nejaké ušľachtilé suroviny, ktoré radi používate v cestovinách, jednoznačne cuvée Sarri sa k tomu bude fantasticky hodiť.